Bratislava má ako hlavné mesto Slovenskej republiky 17 mestských častí. V roku 1972 bola dedina Devínska Nová Ves priradená ako nová mestská časť k Bratislave. Naozaj asi celé Slovensko dnes s napätím sledovalo drámu v Devínskej Novej Vsi. Kšas si mu šiblo do kotrvitému Harmanovi. Ja som nevedela, že v byte vedľa je toľko nábojov a strelných zbraní, ani sme to netušili. Ponižovali ho, terorizovali ho. Jediné riešenie videl v tom, že zobral tú zbraň do ruky. A on len stále kričal, ten cigán takto ma držal okolo pásu a stále kričal: nestrela ma, ja s nima nič nemám. Ja si myslím, že keď som policajt, tak keď mám tú flintu, tak ho tam odjebem. To bolo decko, viete, jaké? On mal 12 rokov a nikdy v živote si nezapálil cigaretu, lebo si to nemohol dovoliť, jeho mama by ho zabila. Devínský masakr. Případ masového vraha od vašich sousedů. Znáte dobře svého souseda?